No a o zdraví bude reč aj v nasledujúcich minútach. Opäť vás vezmeme do sirotinca v Ugande, ktorý prednedávnom s občianskym združením Kultúra so srdcom navštívil náš televízny štáb, konkrétne Diana Gabríková a Oliver Šimčík. Jedna z vecí, ktorú riešili, je malária. Vo svete na ňu každú minútu zomrú 2 ľudia. Malária je pre nás exotická choroba a naháňa nám strach, ale pre tieto deti v Ugande je to bežná realita a súčasť ich každodenného života. Včera sme navštívili lekárnika s jedným chlapcom a mal pozitívny test na maláriu, ale tentokrát Abel si myslel, že až 5 z týchto detí bude pozitívnych, tak zavolal doktora priamo sem do sirotinca. Našťastie z 5 testov boli pozitívne len 2. S maláriou bojujem v podstate každý deň. Ako ste mohli vidieť v našich budovách, kde deti spia, nenachádzajú sa tam žiadne sieťky proti komárom. Ak je chorých viac detí naraz, tak zavoláme lekára priamo sem k nám, do sirotinca. S menším počtom detí navštevujeme lekárnika nedaleko v dedine aj 3-krát do týždňa. Pri pozitívnom teste na maláriu lekárnik nasadí lieky na 3 dni. Ak lieky zaberú, deti sú na 4. deň už v poriadku. Kompletná zdravotná starostlivosť stojí približne 35 až 40 eur. Ak by Abel nemal peniaze od darcov a nemohol by zavolať sem lekára, ktorý predpíše lieky týmto deťom, následky by mohli byť fatálne. Ďakujem pastorovi Abelovi a vám za pomoc. Nielen za topánky, oblečenie, jedlo či športové potreby. Ďakujem hlavne aj za liečbu, ktorú som dnes dostala, pretože som ochorela. Nemáme moskytieri a hmyz nás v noci štípe, preto bývame často chorí. A ako dospievajúce dievčatá potrebujeme aj napríklad hygienické vložky počas menštruácie či spodnú bielizeň, ktoré je stále nedostatok. Ak by som získal veľký obnos peňazí, je tu veľa vecí, ktoré by sme hneď radi zaobstarali. Jednoznačne by sme začali nákupom poschodových postelí s matracmi a sieťkami proti komárom. Alebo by sme mohli dokončiť jednu z budov. Ako ste mohli vidieť, viaceré budovy by sme potrebovali dokončiť. Ale ak ide o nákup poschodových postelí pre deti, sieťok proti komárom a matracov, môže to dokopy stáť až 8 000 eur. Ak by ste chceli podporiť týchto 72 detí z Ugandy, urobiť tak môžete prostredníctvom občianskeho združenia Kultúra so srdcom.